Vítame vás na YouTube kanáli Honba za strateným. Začalo to absolútne tak nevinne, behaním po schátralých budovách ako označením Urbex. Sme behali po všetkých budovách, po všetkých podzemiach a predsa sme vždy na niečo natrafili. V podzemí si môžeme ukázať, ako sme prešli všetky možné chodbičky. Samozrejme sa medzi sebou rozprávali, že kam to všetko smeruje, čo nás čaká. A hlavne sme počuli ešte niečo iné. No, ideš pomaly. No tiež sa by musieť troška prebehnúť. Ja som išiel vtedy takto. Ale zvládam to. No, úplná krása. No, tady som išiel raz s čižmami. Som musel, lebo to inak nešlo. To je z tej veľkej miestnosti, kde sme boli, keď sme prišli. A to sme vlastne obišli okolo. Ale dá sa cez tú hornú fugu pozrieť, že je to presne to, čo som hovoril. No a teraz choď tam troška vyššie a uvidíš, že sme presne tam, ako som hovoril. No počkaj, aspoň mojim divákom to ukážem teda. Už idem tam. Zával. Tam to už neviete, ale je to aspoň troška priestor a že ukontrolovali. Ďalej bude teraz pozerať, že ako sa dá dokázať nemožné. Máme tu malý otvor, minulo sme to veľa prekonávali, ale vytrenované už máme, môžeme ísť na to. Teraz kúkajte, cez čomu sa musíme predierať. Ruksak. Za kučkou. Čože ide. Dobre, milí diváci, ide sa na to. Toto je rozmer na šírku takých 35 čísel a na výšku tu máme taký meter. Ideme na to. No, musím ísť najprv hlavou, alebo kde sa zmestí, hlava sa zmestí aj čas. Máme tu ešte jeden otvor, ten prakticky ešte uší od toho predtým. Toto je rozmer 80 cm, šírka 30 cm. Ale sme fachmani, musíme to zvládnuť. Tak, ruksak. Ja ľudia, ruksak sa prepchal, takže aspoň vidíte, aké moje podmienky tu prežívame.
spomienky, posledné obhliadnutia, momentálne aj na fotkách, na videu. Stačí si ťuknúť na kanál YouTube. No, teraz prechádzame cez chodbu, kde sa spojí všetky haly a takisto aj čo sa týka ozdušenia všetkých hal, nebezpečných pár a podobne. Môžeme vidieť tiež jednu z tých hal, to je tá troška menšejšia, a takisto tu bolo rozdielne práce podobné, len s tým, že sa stalo na každom mieste úplne niečo iné, aby splňali ich normy. A tu môžeme prejsť túto, alebo ideme cez tú kanceláriu. Kde sa všetko riadilo, čo sa týka pracovných úloh a podobne. Takže tu môžeme vidieť najväčší binec, ako tu mohlo to. Ako môžeme vidieť, je tu veľa hektolitrov vody, ktorá nikdy nie je očerpávaná, takže budeme mať troška bojovejšie podmienky na prechod, ale predsa toto ešte môžeme prezrieť. Dobre. Nezlaknite, keď podobne buchne akási trubica neónová. Robí to obrovský rachot, takže netreba sa zlaknúť. A ja troška som si buchol hlavu o kus železa, ale ja som v pohode, neviem, či to železo neodpadne. Takže fungujem ďalej. Tak prosím pekne, toto je obrovské jedno podzemie, v ktorom tak, toto je to záhadové schodisko, čo som spomínal hore, v tej hale, len preto, aby sa nikomu niečo nestalo. My sme momentálne na vlastné riziko, takže dávame si maximálny pozor. Takže toto je sklad PS Česanca. Dobre, takže ideme pozrieť. Minule sme tu fotili fotky, kde sme jasne videli, že sa tu stávajú paranormálne javy. Tuto v rohu, ako svietím, tam bola taká zobrazená postava. Momentálne už to tam není, už to tam neexistuje, ale nás sa to zjavilo, takže môžete niekedy vidieť. Dobre, môžeme pozrieť tuto, ale asi ďalej nepôjdeme veľmi, lebo to je veľmi zaplamené vodou celé. Takže aspoň niečo, čo môžeme, prejdeme. A tuto už ďalej, tu už nepôjde. Tu je samá voda. To je taký 7 cm, ja mám tu paky do 5 cm, takže mám tu malý zákaz. Dobre, inak to ďalej nevedie, tam je taká malá chodba, je tam kopu káblov odblankovaných, ale je len búrky a ďalej to už nikam nevedie. To boli vlastne odvetrávacie priestory týchto podzemí, ktoré sme. Ešte aspoň niekde, kde je sucho, ešte aspoň tam, a kde nás to už nepustí, tam už to nepôjdeme, posvietime, kde sa dá, aby ste videli čo najväčší rozsah tohoto podzemia, kam to až vedie vlastne. A tým pádom toto podzemie už máme celkovo na kamere aj zmapované. Môžeme pozrieť, že je to obrovské rozľahlé, že tu ozaj skladovali niečo, čo potrebovali k utkaniu, ústrojom. V niektorých videách si môžeme postrehnúť hlasy, ktoré sme zaznamenali. A
aj v prvom, aj druhom, a treťom videu. Takže začneme to tými chodbami. Tak ako ďalšie si pustíme ďalší zvuk z tej veľkej haly, aby ste presne boli v obraze, o čo sa jedná. Oil, neviem presne ako to tam bolo zrozumiteľne povedané, ale mi to tak sa javí ako bez čerpania. Potom ešte z podzemia si môžeme pozrieť, že kolega videl obrysy ducha, on ho videl naživo, ja som na kamere moc nezachytil, ale zintenzívnili sme kontrast videa a máme obrys ducha. Tak sa nechajte prekvapiť. Toto je celkovo prvé video na YouTube, ktoré som momentálne si postrihal, bolo to troška narýchlo zlobené, takže môžem vidieť z toho, že je to troška z začiatku amatérske, ale určite ďalšie video poskladám mnoho lepšie, keď bude viacej času, lebo iba cez večery som hore a ani spať nemôžem. Takže príjemné sledovanie prajem.